ktoré sa striedajú ako na bežiacom páse teraz, ale aj pred nimi, to znamená partia okolo Fica, Bélu Bugára a Andreja Danka, to školstvo zúpľovala a poriadne. Darmo sa teraz bijú, ako chcú ochrániť slovenský národ. Bol som pri tom. Tí ich zvláštni ministri, niektorí, nechcem byť vulgárny, 3 bodky. Všetko je zničené. Ale teraz, žiaľ, na Slovensko prišla naozajstná cholera. Kto je starší, ja už mám 60 rokov, si pamätám, že v 71. roku, som bol prváčik, bola v Košiciach cholera. Nemocnica Pastéra bola obkolesená vojakmi, lebo tam boli prípady cholery. No ustúpilo to, vďaka Bohu. Len teraz prišla novodobá cholera. A tá novodobá cholera sa volá cholera migrácia a imigrácie. Žiaľ, vypukol konflikt na Ukrajine. Ja si nemyslím, že hlavným vinníkom boli Rusi. To boli s plnou vážnosťou. To bol vyprovokovaný konflikt, keď sa NATO tlačilo rovno na ruské hranice. Samozrejme, Slovensko zaplavila taká obrovská vlna migrácie z Ukrajiny. Títo Ukrajinci, ktorí prichádzajú na Slovensko a prišli, dostávajú viac, ako dostávajú naši slovenskí dôchodcovia, ako dostávajú naše slovenské deti, ako dostávajú naši občania. Žiaľ, medzi nimi je obrovské množstvo mužov, ktorí by mali bojovať za svoju krajinu. No ako sa dostali na Slovensko? Samozrejme vieme, ako sa dostali na Slovensko. Obrovskou korupciou. A čo sa stáva už v Čechách aj na Slovensku? Začínajú sa vytvárať podobné ukrajinské gengy na inom leveli vývoja, ale podobné, ako u nás boli v 90. rokoch. No, vtedy to skončilo tak tu v Košiciach, že slovenské mafiánske skupiny z Košic ich vytlačili. Jednoducho, ale keď nebola to schopná urobiť slovenská polícia, no tak sa medzi sebou vystrieľali, vyvraždili, vytlačili sa. Ale už sú tu. A ja neverím, že opäť nechytnú opraty do svojich rúk. Ďalšia časť tej cholery, ale toto je hlavná cholera, pretože u Ukrajincov môžu byť, áno, sú tam ženy, deti, sú tu ženy, deti, treba pomôcť. Ale hlavná cholera, tá najväčšia vlna prichádza práve teraz. Je to vlna migrantov z Afriky, Ázie a z Blízkeho východu. Je to dačo neuveriteľné, čo sa teraz deje, čo spôsobila táto posledná vláda na čele, ja hovorím, so zhnitou čerešničkou, prezidentkou alebo antiprezidentkou Čaputovou. Toto nie je normálne, čo sa deje. Absolútne je to nenormálne. 10 000 migrantov z Afriky, Ázie a z Blízkeho východu prichádzajú ku nám. Úplne len tak. Môj kolega, môj predrečník, Peter Cávat to povedal. Kvôli tým papierikom. Aj povedal, kto tie papieriky zaviedol do praxe. A som veľmi zvedavý, koľko ešte tu príde. Lebo sú také šumy a v Bratislave veľmi dobré vrabce čvirikajú na strechách. Že to môže byť 50 až 80 tisíc, že stihne prísť. Kým to sa nezastaví táto vlna. Kým sa nezastaví tvrdými hliadkami polície, armády, nie len na hraničných priechodoch, že budú kontrolovať dodávky. Zelenú hranicu. Toto je jediná šanca. A v čom spočíva nebezpečnosť týchto migrantov z Afriky, Ázie a Blízkeho východu? Spomeňme si, my starší, čo sme 60 plus, si určite pamätáme ešte zo socializmu, že sa aj za socializmu vravelo, že vo Švédsku sa nezamykajú domy, nezamykajú sa autá, kľudne mohli ste nechať otvorené auto. A bicykel samozrejme takisto. Teraz je Švédsko krajina s najvyšším počtom znásilnení v Európe, dobieha míľovými krokmi, dobieha Južnú Afriku, kde ten problém je zvlášť vypuklý. A plus ďalšie prvenstvo Švédska, najväčší za posledný rok, najväčší počet prestreliek a mŕtvych pri prestrelkách. A Švédsko dobehlo, prosím pekne, Spojené štáty, kde sa tie Angels, bandy motorkárske strieľajú medzi sebou a tiež gangy. Sú tam štvrte, kde vládne šaria. Z tých štvrtí šaria vychádzajú drogy do všetkých ostatných štvrtí. Úplne zamorili celé Švédsko. A čo sa deje vo Francúzsku? No to isté, čo vo Švédsku.
A čo sa deje v Nemecku? No to isté, čo vo Švédsku a vo Francúzsku. V Anglicku sa to teraz trošku zastavilo, ten nekontrolovateľný príliv. Je to všade v západnej Európe. Vám poviem príklad. Bol som na jednej konferencii v Ríme a tam som to mal šťastie sa rozprávať so sýrským vyslancom v Európskej únii. Bol na tej konferencii. Hneď hlavný šéf Sýrie na tej konferencii ako veľvyslanec pre Európsku úniu. Tak sme hodili reč a sme sa rozprávali. Sedeli sme v kaviarničke, po Ríme sme chodili a všade len otrávovali tí migranti. A on sa pýtal, že ako to je u nás na Slovensku. Tak tlmočníčka z francúzštiny mu povedala, že u nás to ešte nemáme. A on povedal, nech vaše vlády a vôľa vášho ľudu toto nikdy nedopustí, pretože to sú všetko dezertéri z Blízkeho východu, ktorí by mali bojovať alebo byť vo vlastných armádach, alebo ešte to je horšie, veľká časť sú infiltrovaní islamskí teroristi. Toto mi jasne povedal. A toto platí. Keď si niekedy v minulosti, pár rokov späť, bola taká jedna aféra. V Maďarsku utekali cez hranice migranti. Jedna kameramanka potkla jedného utekajúceho, ktorý držal svojho syna na pleciach či na chrbte. Bol z toho obrovský škandál. No ale čo sa potom zistilo? To už naše médiá nedali. Ten chudáčik Abdul, alebo Ahmed, alebo ako sa volal, bol bojovník Al-Nusri. To je podobná teroristická organizácia ako ISIS, alebo, no, je to o mnoho horšie ako Taliban. Čiže ISIS, Al-Nusra, toto sú ich bandy, ktoré vraždia. Čiže toto nám hrozí. Nám hrozí už aj pomaly to, keď ich bude viacej, ako v Anglicku alebo v Francúzsku, opáše sa výbušninou, zakričí Allahu Akbar, niekde v metre, vo vlaku a bum, kopu mŕtvych. Oni sú toho schopní. Kým je ich málo, ešte to nerobia. Keď je ich veľa, to budú robiť. Na 100%. To neexistuje, že to nebudú robiť. Na to tu prišli. V Londýne, kdekade, všade samý minaret, samá mešita. Vyrevúvajú tam chválu toho svojho Boha. Kostoly sú prázdne, toto by ste chceli, Košičania? Absolútne dúfam, že nie. Je tak? Chcete to? No, toto je celé, čomu musíme my tu na Slovensku zabrániť. Takže tieto migračné skupiny predstavujú obrovské nebezpečenstvo. Očerpávajú strašné veľké financie a napríklad v Čechách obsadili 160 000 pracovných miest. Za lacnejšie peniaze, ako Češi robia, samozrejme, o toľko stúpla česká nezamestnanosť. Teraz som čítal štatistiky. Nehovorím vám presné číslo, tam to bolo presnejšie. Takže takto nechceme skončiť. A jediná strana, ktorá naozaj neohýba chrbát, nemení kabáty, nevymýšľa, nezľahčuje. Toto môžeme takto robiť, čučuli, mučuli, hej, aby sme sa zavďačili hociakým špeciálnym skupinkám. Jediná strana, to je Kotlebovci, ľudová strana, naše Slovensko. A ja na rozdiel od môjho kolegu poviem, rozmýšľajte a keď chcete toto zastaviť, my jediní sme schopní urobiť radikálny rest a šliapnúť po krku tej hydre, ktorá nás dusí. Či domáci zradcovia, oligarchovia, alebo už aj títo migranti. A nakoniec, čo iné, toto je naša zem, tu budete žiť vy, vaše deti, vaši vnúci, vaši právnúci a keď Boh dá aj prapravnúci. Nech žije Slovensko. Ďakujem, občania. Ja by som vás chcela ešte raz veľmi pekne poprosiť, aby ste si naozaj vypli zvuky na tých mobilných telefónoch, lebo predsedovi to vadí. Dobre, ďakujem veľmi pekne. A ako posledný sa vám prihovorí človek, politik, neustále prenasledovaný systémom a zradený vlastnými, predseda ľudovej strany Naše Slovensko, Marián Kotleba. Priatelia, sa tu pekne nazbieralo, veľmi sa teším, ale najprv dve také malé poznámky. Myslel som si, že Mizik zabudol, že ešte po ňom mám chvíľku niečo ja povedať. A druhá vec, mne to nevadí, kolegynka ma zabudla povedať to B, že potom ona si to odnesie, že neupozornila tých ľudí na to, aby si to vypli tie telefóny.
ale vidíte, vždy je najlepšie všetko hodí na predsedu. Predseda znesie. Poďme teraz k veci, naozaj 15 minút, aby sme si povedali, čo vlastne chceme a prečo je dôležité, aby sa ľudia zodpovedne rozhodli v tých voľbách. To, že sú v sobotu voľby, to je asi tak všeobecne známe. My ale chodíme po Slovensku celý čas. My chodíme po Slovensku aj pred voľbami, aj po voľbách, aj medzi voľbami, aj stále. Tam, kde treba, tam sa snažíme pomáhať a tam, kde treba zase bojovať, tak jednoducho za tých slušných ľudí bojujeme. A robíme to preto, lebo na rozdiel od Macrona, Merkelovej a podobných úchylákov, ktorí dnes vedú Európu, my máme deti, my máme rodiny a my chceme, aby tie deti tu mohli v pokoji vyrastať, aby sa aj to nemuseli utekať a aby sme sa raz nestali menšinou v vlastnom štáte a ľuďmi, ktorí len budú spomínať na zlaté časy, keď bolo ešte ako tak bezpečné. Takže to je taká naša najväčšia motivácia, že to robíme aj akože v tej politike, ale robíme to pre seba. Robíme to pre naše deti, robíme to pre našich vnukov, robíme to preto, aby, ako povedal aj Arpád, aby sme sa vedeli pozrieť do zrkadla, ale aj hlavne tým našim potomkom do očí, keď sa budú pýtať otco, mama, čo ste vy spravili preto, aby sa zo Slovenska nestal nejaký ďalší kalifát. To je naša motivácia. Preto sme aj tu v Košiciach. A preto vám sa chcem veľmi poďakovať za to, že ste sem prišli, lebo aj vďaka vám, to aj tu v Košiciach, máme nádej vybojovať. Druhú vec, čo som vás chcel povedať, je tá, že keď kolegovia kritizovali, že je tu málo mladých, my chodíme aj po iných akciách, kde príde veľa mladých za nami, ale ja si myslím, že na Slovensku už každý vie, že Kotlebovci, ľudová strana Slovensko, má nejakú jasnú víziu, má nejaký jasný cieľ a to je ochrániť Slovensko, postaviť Slovensko opäť na nohy na národnom, kresťanskom a sociálnom princípe a že my jednoducho nie sme strana pre tých, ktorých hlavným životným cieľom je mať iPhone za 1500 € alebo auto za 50 000. Tí naozaj asi u nás naplnenie svojich cieľov nenájdu a my to ani neponúkame. My nie sme strana, ktorá chce každému ponúknuť všetko. My nie sme ani Kolár, my nie sme ani Saska, ani Fico. Na všetko recept, ale výsledok ako si uteká. Ďalšiu vec, ktorú som vám chcel povedať, je, že niektorí nám vytýkajú, že vy Kotlebovci dobre hovoríte, pravdu máte, ale vy ste taký drsný, taký radikálny, to sa dnes nenosí. Dnes sa nosí predsa taká cukríková politika, rúžové kravaty alebo červené ponožky a neviem, proste jemnučké vyjadrovania, hodinky za 30 000 €. A my takí naozaj nie sme, ani takí nebudeme, ani takí nemáme ambíciu byť takýmto. Keď si zoberiete ľudí, ktorí tu dnes so mnou sú, teda okrem tu na kolegynky Aťky Udecovej, tak títo chalani všetci majú jedno spoločné. Ide o bojovníkov, ktorí bojovali za slušných ľudí nie len tým, že niekde tlkli hubami, ale keď bolo treba, tak aj pridali ruku k dielu a postavili sa na tú správnu stranu. Peťo Cavaro na to nevyzerá, to je také bábätko naše, ale dokázal v Tisovci, v okrese Rimavská Sobota, zbúrať dom plný asociálov, osadníkov, ktorí terorizovali celé okolie. Štátna polícia bola bezzubá, nevedeli si s nimi dlhé roky poradiť. Peťo dal aj spolupráci s môjim bratom a s trošku takou malou podporou našej strany dal dokopy partiu, spravili legislatívne veci potrebné, zobrali UDS-ku, tí starší viete, kus poctivého železa socialistického, zobrali sme ten vyklápač a jedného pekného dňa osadníci išli na bok, pozrite sa, aké divadlo a UDS-ka sa im zahryzla do tej chatače. A to nebola žiadna chatača, to bol normálne murovaný dom v strede Tisovca, ktorý bol tak strategicky postavený, že ohrozoval celé okolie. Skončila tam miestna pekáreň, asi 2 obchody, lebo keď vás vykradnú 3-krát za mesiac, tak vás prejde chuť podnikať. Čiže Peťo Cavar síce vyzerá na takého, ako keby vyrastal v PSK, ale on je skutočný chlap na svojom mieste, bojovník a má svoj príbeh. Arpád Šarkézy je človek, ktorý, keď všetci počas tých najtvrdších fašistických covid opatrení zatvárali svoje podniky, lebo sa báli vydierania vlády a tých úchylákov, tých hygienikov a
ja neviem ani všetci na tých funkciách, čo boli, ktorí nám teraz povedali, že oni nechápu, prečo vlastne ľudia robili takú paniku, lebo tie všetky vyhlášky mali iba odporúčací charakter. Ale to, že vás nepustili do práce, to, že vás vyhadzovali z autobusu, že nás nepustili na Veľkú noc, na Vianoce, na hroby našich blízkych, tak to vtedy nehovorili, že to je odporúčací charakter. Že postavili policajtov, vojakov zo samopalmi, aby ste nemohli prejsť z okresu do okresu. A vtedy, keď na vás húkali a zjapali, že na čo tam idete a practe sa domov a už nie je tá medzera v tom zákaze vychádzania, vtedy nikto nepovedal, že to bol odporúčací charakter. Vtedy sa všetci tvárili, akože to je najdôležitejšie na svete, lebo to, čo sa volalo chrípka, to sa teraz podobno volá COVID, a keď nebudete mať 4 rúška, 8 vakcín a test, ktorý, ako povedal Matovič, by nedal ani psovi, tak si ten najväčší dezolát, opica a človek, ktorý rozkladá spoločnosť. A Arpád mal gule, ako chlap, sa proti tomu postaviť a povedať, môj podnik bude otvorený. Ale nie nejako potichu, nie nejako, že zadným vchodom. On normálne otvoril podnik a chodili k nemu aj ľudia, ale chodili k nemu na počkanie, si menili kľúčky, hygiena, policajti, kajakí bonzáci, zmrdi, ktorí ho chceli dostať na kolena. Nedostali ho na kolena a ja som veľmi rád, že dneska stojí na kandidátke našej strany a že je aj tu so mnou v Košiciach, lebo je to človek, z ktorého by si tí chlapi, ktorí ešte majú tie gule, a hlavne tí mladí mali brať príklad. Mali brať príklad. Aby pochopili, že život není ťukať do mobilu, hrať Counter-Strike, že život není byť hrdina na sociálnych sieťach, ale život je, keď treba sa vedieť postaviť za to, čomu verím, za svoju, v tom prípade jeho živobytie, ale aj za svoju rodinu, za svojich blízkych, a jednoducho za to, čo tvorí môj svet. Čiže preto je tu Arpád. Nie je tu len tak, že by sme nemali koho iného posadiť. A dám úplne napravo Báčik Mizík, poslanec Národnej rady, známy tým, že nevie robiť s počítačom, on nevie robiť ani s mobilom. Naozaj, keď niečo chcete, mu sa nedovoláte. Ja mu zavolám, on mi o 6 hodín zavolá naspäť, Marian, volal si ho, nie je Stano, to ti mobil vytočil 8 krát tvoje číslo. Ale keď toto si odmyslíme, tak Mizík je človek, ktorého srdce bije pre Slovensko na 105%, a možno to neviete, ale je to človek, ktorý má maximálne osobné právo kritizovať toho zradcu národa Andreja Danka, pretože Danko, ten zradca vo vedení Slovenskej národnej strany, inicioval disciplinárne konanie na Stana Mizíka ako poslanca Národnej rady za to, že v Národnej rade v rámci slobody prejavu poslanca kritizoval islám. Že kritizoval to, že sa tu nemá čo na Slovensku rozťahovať. A namiesto toho, aby Danko, veľký národniar, mu zatlieskal, povedal pán Mizík, škoda, že som to nepovedal sám, tak inicioval disciplinárne stíhanie jeho ako poslanca. A on má ešte tú drzosť, že on sa ide píšiť, že on vedie najstaršiu slovenskú politickú stranu. Danko je tragédia na čele SNS. A ja hovorím národnú. A ja hovorím, že SNS bez Danka by bola úplne niekde inde. Žiaľ, dnes každý jeden hlas pre Slovenskú národnú stranu je hlas pre toho psychopata Andreja Danka, ktorý kritizuje národniarov za kritiku islamu a preto je pre Slovákov nevoliteľná. To je proste tak. To nie je o tom, že chcem, aby ste volili nás, vôbec nie. Ale jednoducho nechcem, aby sa znova do kormidiel a na vysoké štátne funkcie dostali ľudia, ktorí keď mali možnosť, tak Slovensko zapredali a zradili. A teraz, priatelia, kým prejdem k tomu, čo vám chcem povedať, poďme si spraviť taký krátky rešerš toho, čo vlastne sa uchádza o naše hlasy v týchto voľbách. Tak, máme tu prvý blok bývalých vládnych strán. Olano, čiže to je Matovič, k tomu tí demokrati, to je Heger, Saska, to je Sulík, Smerodina, to je Borisko, multiotec, a Za ľudí, tam už ani neviem, kto je, ja som bol s nejakou pani Za ľudí teraz v relácii v rádiu v Žiline a ona bola bez farby, chuti a zápachu, ja som si ani nezapamätal jej priezvisko. Priatelia, teraz vážne, týchto ľudí po tom, čo tu predviedli na Slovensku, týchto ľudí, to znamená Olano, SAS, demokrati, Smerodina, Za ľudí, môže voliť už iba čistý nejaký sadomasochista, sodomista, psychopat, proste človek,
ktorý chce, aby sa tu ten covid-fašizmus opakoval. Nikto normálny ich nemôže voliť, pretože doteraz nikdy v histórii Slovenska sa nestalo, aby policajti a vojaci namierili samopaly na vlastných občanov len preto, že nemajú na tvári nejakú handru. Alebo len preto, že nemáte nejakú modrú kartičku, pamätáte si tie modré testíky. Alebo preto, že odmietate nejakú narýchlo zbuchanú vakcínu, o ktorej je v informovanom súhlase napísané, že ide o experimentálne použitie a že keď sa s vami čokoľvek stane, nikto za to neručí. A oni za to poslali vojakov a policajtov so sampalmi na vlastných občanov. A preto kto im dá hlas, ten radšej nech sám seba hodí do nejakej karanténnej miestnosti, povedzme tak. Oni chceli mať v karanténe celý národ. Môj verejný odkaz všetkým tým, ktorí uvažujú voliť v týchto voľbách Olano, SAS, Smer, Rodina, Za ľudí, na voľby sa dajte do karantény. Na voľby sa dajte do karantény, dajte si 4 rúška a pozerajte sa do zrkadla, kým nepochopíte, akú veľkú chybu by ste urobili. Potom tu máme druhú skupinu strán. Úplných liberálnych, progresívnych fanatikov, šialencov, a to sú strany Progresívne Slovensko, Hlas a KDH. Tieto strany sú absolútne nevoliteľné, pretože oni na 100% preberajú agendu Európskej únie, ktorá sa skladá najmä z LGBT a gender propagandy. To znamená z toho, aby na Slovensku sme mali rodiny, kde muž sa volá Peter a mama sa volá Jozef. Aby deti na Slovensku, tak ako v tej zdegenerovanej západnej Európe, sa od 5 rokov mohli preoperovávať a meniť si pohlavie. Aby sme namiesto mesa a... K tomu Saska, áno, ale Saska tá už je nevoliteľná, pretože tá ukázala, čo